Zajtra je sviatok nepracujúcich. Ja som pracujúca, tak si bez sviatku aj bez príplatku. Cez víkendy chvala Bohu nerobím. Tak budeš sviatkovať. Príde chlapík do kúpe vo vlaku. Ahojte, babi, aj vy cestujete? Oni mu na to. My sa len vezieme. Slečna sedí vo vláku a číta hrubú knihu. Spolucestujúci sa jej spýta. Slečna, sú tam aj obrázky? Som v meste, kričí priateľ. Bola som tam pred mesiacom. To je smola, lebo mesiac už hore svieti.